Môžem? Tak, dobrý deň, vážení poslucháči, milí diváci. Zdravím vás, volám sa Jozef. Jolo Klištinec. Ide to? Dobre, dobrý deň prajem. Tak ešte raz vás vítam, milí poslucháči. Tak akurát som si zapálil cigaretku pri tomto rozhovore. Čo vám poviem? Tak skrátka o mojom živote, lebo nechce sa mi dlho. Som unavený, nevyspatý, rozbitý, čo vám poviem. A žijem si, ako si žijeme. Však nemáme, zase není sme žebráci, ak sa poví. Máme na všetko, však sme robotní, všetko urobíme, máme na chlebík jedno druhým. Nežobreme. Sice žijeme pochudobnejšie, lebo však nemáme peniaze zbytočne, lebo nás ojebávajú o peniaze zamestnanci. Máme odrobené roboty, nevyplácajú nás, tak si nemôžeme dovoliť ani zatepliť fasádu. Ale bývame si skromne, žijeme si, máme psíka, máme mačičky, máme krásneho bratranca. Teraz 4 roky má, v júni 9. má 4 roky, chodí do školky, inteligentný chlapec. Nedá by som ani zaživoť, je to môjho bratranca brat. Moje tety, moja mama, vážení diváci, moja mama nebohá, to je tam, kde bývam, tam, kde v Krškanoch bývam aj s mojim strýcom, maminým bratom. To sú perfektní ľudia, ktorých nadovšetko milujem, nedal by som ich za nič, ani oni mňa si myslím. Takisto aj bratranec to mi je jak brat, aj keď brata nemám, mám sestru Dominiku. Tá má 28 rokov, tá je zahojená, má dobrého muža, colníka. Čo vám poviem, robí na Slovenci seredí, chodí ihriská robiť. Šikovný chlapec, výborný chalán, patrí do rodiny, berem ho jak svojho syna. No a čo vám poviem ďalej, ešte vám poviem chvíľu, lebo som nedofajčil. Tak ešte mi horí, aj mi zhasla, počkajte, musím si zapáliť. Normálne zhasla. Počkajte, musím si zapáliť, milí diváci. Čo by si zlepšil v tomto štáte? Alebo vidíte čo, ale však o živote vám poviem, keď sa stretneme. Nebudem to hovoriť, ale čo by som zmenil v tomto štáte? Mám 100 chutí nasadnúť do auta, ísť do Bratislavy, do parlamentu a jak tam sedia v tej rokovacej sále, hodí tam granát a ísť preč. To mám chuť, to by som zmenil. To každý. Ale viete, čo vám poviem, diváci? Toto im nespravím, to by som mi rýchlo pochoval všetkých naraz s jedným granátom. Nie, ja si pekne využijem. Osobne pána Kisku, prezidenta, čo sedí na tróne, hlava štátu, toho si zavolám pomôcť na dom stavať. Vážení diváci, vidíte, ako robotu má? Mu dám, nie že okopávať alebo čo a brať milióny za to, že nič nerobí. Nie, ja mu dám, vykopem mu osobne dvojmetrovú jamu, dám tam roxory, betón, železák, kokotiny tam pohážem, píčoviny, zabetónujem to, na druhý deň si ho zavolám, že nech mi to dojde vykopať. A dám mu do ruky sekáčik, majzel, kladivo, aby mi to došlo. Žiadna zbíjačka, nič. Ručne mi to vykope. Ručne, aj s tými buzerátmi, všetkými poslancami, žebrákmi, pojebanými. Dobre, už sa rozčulujem, musím končiť. Ďakujem veľce pekne, dovidenia.